Myslíte si, že sval, masseter, to je žuvací sval, má vplyv iba na našu schopnosť prežúvať potravu? Nie je to úplne tak. Pokiaľ sa sval masseter skráti, ale najprv si povedzme, kde sa nachádza. To je žuvací sval po bokoch tváre a každý si to vie odkontrolovať tak, že zvedne čeľusť silno a zrazu sa tam niečo tvrdé. To je masseter. Keď sa tento sval skráti, výrazne to ovplyvňuje tú spodnú líniu, ktorú chceme mať krásnu a definovanú. Pretože táto dĺžka sa výrazne skráti, koža už nemá na čom držať a začína ovísať. Pozrite si napríklad na tejto fotke, čo to urobilo s tvárou, ako to výrazne ovplyvnilo celkový vzhľad. Zrazu tá spodná kontúra nie je pekná. Ale to nie je všetko, pretože sval masseter, keď sa skráti, začína tlačiť na tkaniva a tie sa posúvajú do stredu tváre. Vytvárajú sa nosovo-ústne vrásky. Spomaluje sa lymfatický tok a to spôsobuje aj opuchy, ale nie len pod očami, ale na celej tvári. Môže to spôsobovať aj vrásky, také tie nevzhľadné pri ušiach. A posledné, čo také by som chcela podotknúť, to je to, že spôsobí to aj vzhľad starenky, pretože tvár sa skráti a celá je taká krátka, každý vieme. Preto my potrebujeme pracovať práve s týmto svalom. Veľa ľudí mi píše, že toto cvičím, tamto cvičím, ale bez uvoľnenia tohto svalu sa ten výrazný efekt nedostaví. Vtedy nie je možné ani vybudovať líca, nakoľko masseter stále bude preberať tú funkciu, akokoľvek sa budeme snažiť. Takže už zastavím. Ja vás týmto iba chcem pozvať na môj kurz palpačnej techniky, ktorý mám na mojom YouTube a tam sa tomu venujem do detailov a same uvidíte ten efekt, ako zrazu tá tvár môže vyzerať relaxovaná a mladšia. Úplne neomladneme o 20 rokov, ale budeme vyzerať stále sviežo a krásne, tak ako je v mojom logu, svieža a krásna v každom veku. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa na mojom kurze. Majte sa krásne.